Tam bazr. Kurwa, jebane, jebem ja Láďo, pohľadne. Nerob scény. Daj mi ďalší kokot, čo chuť. Nadej Ty maj to nerob nech to scény. podá rýchlo dopijem. Ukáž zadok ešte, kým ho máš mokrý. A to teraz, to ešte nemotrí, ja som sa tam videl, od čo to stalo. Ukáž zadok, kým si vlhký. A tak tiež by... To máš ešte. Daj, ole. No, veď nemám. Veď, Raz, dva, tri. Ja si neprosím. A jeden chýba. Ja mám jeden pohár. Čo, štvrtý je tu niekde. Za, Jozef. to čo je čokoláda? Šoko. Bože, vínko. Dobre, Gabo, Jebem ja svojho boha. podaj. Nášho boha. Podaj. Toto sme mali napočiť, aký to ona. Verni Sme rozdievať. Daj No. polku. No, stop, Šišo. A mne nebude ona robiť. Polku daj, aby si polku Ja ti s nimi- prelem, a Ale vrátim. ráno máš. Ja musím dať pohár ďalej sputovať. Dobre, dajme si dať polku iba. Extra polosladko. Koľko si už vypila? Daj rýchlo. Teraz sa mi vyvíjalo. Mm. Ale ja si ho postrážim. Ja si ho posanujem. Ja so Šišom ešte vypijem. Veď polku môžeš dať tomu. Na, Gabo. To je tvoj, nie? Jozef! Gabo, podaj. Putovný, musíš si na rade, keď už to striedame. Nemusím, ja som chrontavý, ja neviem, ako zlozem dole. Však v pohode, tak to tu dáš. Ideš na striačne. Ľudská foť? My ťa hodíme, neviem. Poď ma ty natáčaš? Počkaj, ja som neskladal. Bude na Facebooku či na YouTube. No, ale ja ani chuj. Daj na Pozri sa na vrana, čo robí kokos. Pozri sa, čo si ja teraz Tak odfotím. jasno, že mi si striedaš. Čiže dneska som bol v zoo, sa mi hodí. Ja si odložím na neskôr, môžem? A pustili ťa von? Ja neviem. Od doktora, vieš. Hej, má si Od veterinára. Ale